Tu v Kežmarku už sme 5. ročník, takže sme veľmi šťastní aj teda za vašu podporu, aj oporu, ktorú nám robíte v rámci tohto veľkého podujatia. Je tu 16 famóznych trackov z celého Slovenska, máte tu sladkú kuchyňu, slanú kuchyňu, orientálnu, japonskú, korejskú, tejky, wafle, naozaj máte si z čoho vybrať. Street Food Festival je už takou súčasťou mesta Kežmarok, pretože 5. ročník a každý ročník je iný. Je lepší a vylepšený, tento rok je to dokonca viac a nebude to len o chutiach a ochutnávaní, bude to aj dobrom programe počas týchto 3 dní. Taký hlavný účel toho street fast foodu je sa ľudia stretnú, že si nielen dajú dobré jedlo, dajú si možno prosecco alebo aperol, porozprávajú, dobrá hudba, ale všetko sa to bude odohrávať u nás na námestí. Prvá základná novinka, to sme chceli, máme umytie rúk, to znamená každý, kto chce ochutnať jedlo, môže si ísť umyť ruky a zároveň je tam aj taká osviežujúca brána, čiže taká vodná sprcha. Máme kút pre deti, že nielen rodičia, ale aj deti sa môžu tu nás zabaviť. Dnes bude prebiehať ďalšia akcia a to je Tatranský veterán. Historické auta, desiatky, možno 60-70 veľmi historických a zaujímavých aut.